No dobre, takže nejaké hry. Nejaké živočíšne bielkoviny. Dám niečo, čo som hrával kedysi, či dáme nejakú novinku? Daj niečo, čo si hrával. Počkaj, tak pozorám. Čo vieš, že bude dávať? Pokiaľ toto vyzerá dobre, že Zeus. Dávaj, tak daj Zeus. Poradný Zeus. Hej, si čistý Zeus. Dobre, už to načítava. Napätie. Koľko to môžeme dostať nejaké... Bonusy, free spiny, to presne my potrebujeme. Presne toto. To čo máme, že eurostávku. Dobre. A koľko tam máme peniazy? 5000. To je málo. Čaže keď dáme najvyššiu, koľko to budeme, vypočítajme to na 10 minút. No kamo, 10 €, nie? Ja by som dal 10 € hneď. No. Lebo keď sypne, tak sypne poradne, ne? No veď hej, dávaj. Alebo rýchlo nás Lebo nás rýchlo zažere. Dobre, počkaj, to my dáme sem. Dívaj hneď a nič. Musia... A ty si hrával niekedy aj venku, normálne budy? Už ja som nehrával, lebo ja som na to nemal za prvé ani love. A za druhé, no raz som v živote asi prejebal, že najviac, že 3 kg. Ale mám proste kamošov, ktorí proste tam prejebali 100 000. No jasné, kámo. A ja som nehrával, ale proste bol som pri nich. Si robil oko. Keď si im radil, že čo... Ja som ich strážil za peniaze, Jasko. Ja, tak to je už jasné, to je bomba. Ako ja poznám typka, čo prehral, čo jedno a viacerí, čo prehrali dom a tak založili a prišli o to. Dívaj, sme dostali nejaký mystery. Poďme. Čo to je? Čo som tu dal? 130 € iba. Za 10 €? Fú, to som čakal, že sa to tu roztriaslo, že... Tak 1300 aspoň bude. Náker, poďme. A toto vyzerá nebezpečne, tieto bonusy. Aj ty kokot. Poďme. A nič. Koľko euro? Euro proste. Ale furt sme na 5000. Ale tuto je nejaký, vidíš, ramík, urobilo. Ďalšie. To si zbiera. No, ale to nám musí dať spredu. Bo ja sme v pici. Tu hore zbiera. Nič, to sme dostali nejaké bonusy, kámo. Kam to také by tu... A toto čo? To za každým, keď sa navyliera, za každý on je. Zeusa sme chytili. No nič. Nič, to musí padnúť niečo proste v tom. So obručka? A zlata, ne? No to je žistopia bielky. Kým oni žalobie, že mákerov. Už foneru zlato, toto. Hovoril kámo Zlatníkovi, nevy urobí retacko sa nemali nejakú, mi pozval, že nejaký mojaka chain, takže ja som aj nevedel, že ja som si mu dal urobiť toto. Ja som povedal, že toto chce to do gramov, že chcem tam diamanty a mi poslal, že mi tam urobí vzor na tom, že sever, vieš, bez diamantov, kámo. A to máš brilianty normálne, či to máš... To sú diamanty, kámo, čierne diamanty a vyviez jednotky. Diamanty, ale brilianty, nie, lebo to je víre. Môže byť, kámo, ja som to tak dlho, co si chcel že to bol nápis. A až potom niekto zajebal, že je to fúkané, ne? Maj nevedel, kámo, že... Láska je veľa herní. Aj do piče. Vieš čo, bývalo, takže v baroch tam bývalo normálne, že automaty všade, ale odkedy prešiel zákon, že to musia byť iba keby kasína, tak je tam jedno veľké kasíno a tam sa chodí, keď tam chodia hrať. To všade vlastne tak spravili, že môžeš iba... Ale bývalo veľa. Dokonca ja, keď som strážieval podniky, tak furt tam gamblili aj proste bezdomovci, čo nemali peniaze za 10 centové o to, že tam dávali. Jasné, kámo. To keď si chceš zahrať dobre, ideš v malé hry. A proste hráš, dáš 10 € a hráš 2 € a vyhráš sa, jak decko, vieš. To sa čo? A malé víry sú to, kámo. Ale proste niekedy, keď som tak, že som si chcel zarobiť, ja som furt mal takú hru priebanú, jebol som tam 2 € a proste ja som mal málo rokov, mne stačilo, keď vyťahnem z 6 kamaráda. No jasne. Zajebal som tam 2 €, jebol som tam nejakú hru, proste dal som na čierno a furt som vedel podľa toho, čo tam padlo, čo padne. A furt som vyťahol 6 € a furt som si išiel niečo kúpiť. Do plusu, ne? Rožky, Parížák, kokotiny. Lebo neboli love vtedy. No jasné. Vás koko. To nejaké wildy iba hodilo. To má, že vieš, kto to má, že Busta Rhymes má takú redavku. Čo znamená, že... No ako chain. Ale oni asi to nefúkajú.
Majú fúkané chalči. Američania nemá z fejku reťazky, kam on si tam dá 1000 zirkonov a dá tam pár diamantov a povie, že to je celý deň diamant. Kávo, daj si, že network, čo má one a proste si tam zabije, že 20 miliard network má, vieš. No a teraz napríklad som videl, že Sixzajnovi idú do aukcie reťazky a on vždycky hovoril, že má za 100 000 reťazky a tam, že network a že $10,000 a tak. Jasne, veď Američania to najviac fejkujú, kamo. Ivana Tetu, vieš, ktorá je Ivana Tetu? Tá Taterka, čo žije v LA, takže z najlepšej Tateriek na svete, Slovenka. Tak onkrát chod, jasné, a ona sa pozná kámo, že s Lil Wayneom a s týmito vagormi a oni, že tam fejkujú na vás reťazky, oni si špojčavajú reťazky, kámo. Že oni povedia, že tá reťaz má, že kokot má v reťazku za $200,000 a to je pičoviny, vieš, žaračka vkaz. Ja som počul, že aj to sa to dá, normálne si požičaš, normálne, že Richard Mille a tak. Jasné, vedia, kokot bariakí reperi si požičavajú v Rolexkých, ako ešte to fejkujú. Fakery vyjebali. Skús ty, daj šťastnú ruku, kapitánsku. Tam v Dubnici, keď som bol na futbalovom intraku, tak vedľa bola taká krčma a tam bol jeden automat. No a on, neviem, či bol nejaký dojebaný alebo niečo a on fungoval na to, že jeden typek to vychytal, že si tam dal telefón a keď niekto telefonoval, normálne tá buda sypala. A toto bolo asi týždeň alebo 2, neviem, jak to bolo možné, ale reálne neojebám, fakt to tak bolo. A potom na to prišli a zrušili ten automat odtedy. A normálne, že niekto mu zavolal, položil si telefón a doma budol chypávať super. A takto tam za 2 týždne, že vyťahol, že extrémne loveka. Fakt? Prísam piču. Proste nemám moc šťastnú ruku, kamaráda. Gažo hral 3 hodiny a furt telefonoval, vieš? Čo ty jebe? A ja jedného nemenovaného človeka som strážil a on proste vedel tak zrobiť love, že tam furt nahádzal, ale on prisiahol, ja neviem, 100,000 eur. A furt jebal to tam tak, že my sme normálne, mám taký príbeh, normálne sme uspali automaty stovkami. To je čistý krach. No, a som mu furt musel strádať, lebo furt mal pri sebe 100,000 eur a tak, ale furt by ťahol 20-30 eur do pičo. Jasné. Tak to je, vieš, to už je vysoká hra. A vravím, že počúva ma ty kokot, že ty fajne bojíš, že ťa to zožere, jak vieš, že furt vyťahneš, že proste musíš mať vajca, ty kokot, a porádne peniaze, proste to tam 57. 50. 200 prehrali a 50 vyhrali. Ale že musíš mať vajca porádne a že proste musíš mať tak určite pri sebe aspoň 50 alebo 100,000 eur tam najebať, že by ti to hodilo. Ale hráš deň, 2 niekedy. Proste ale v pise. Kokot. Ja vravím, ja ťa jebem, ja to toľko nebudem a furt som išiel do piče, proste noc sme odrobili. A že ja zostávam. Ty si sa šiel vyslať. Išiel som spať. Došiel si a Gážo podrtil. Ty robíš box a ty ale robíš proste kickbox, hej? Či máte proste podobné niečo v tom? To je pičovina hlavnej skúsenosti, keď to pičíš, ak ja to robím 10 rokov. Presne to som sa povedal, že box, ja som že fajtujem, ja robím taký hobby box, ako de facto taká kvázi amatérska liga. Ale ja mám čo, vieš, ja mám 6 zápasov, toto je iné zviera, to už vieš, takže. Ale čo sa týka toho zamerania, že box, a ty vlastne si začal aj MMA, máš profibox, no a profibox, akože aj zápasy všetko, ale že je ešte kompletnejšie, tak neviem, že čo chceš ako počuť rozdiel nejaký. On mi len zavolal, že vieš čo, odnesol som, že 30. Ja si mohol mať viac zarobiť. Nie, jasne. Ale to je áno, že si takto strážil ľudí, že oni hrali a ty si strážil. Lebo veľakrát v tých herne ešte všelijakí magori. Hlavne oni keď vedia, že tam chodíš a pravidelne a proste vieš si odniesť zlobe a nosíš pri sebe toľký cash, tak proste ťa rozjebú. Jasné, si ťa vyčíhajú a ideš. Ale ja by som možno dal, že do 4500 a skúsil by som inú hru. Mohli sme do piči. Toto je nejaké... Zadutované. To? Je krok späť. No, poprvé na té. Čiže ja som pevný pečkár. Daj home. Pojďme home. No, a teraz poďme pozrieť nejaké jackpot games, že by? Padne jackpot bráško také. Ideme díl. Ja ste zase ako vraveli, na hotel Drahič. Čo by si kúpil, keď vyhráš? Idem na drahý hotel, ne? No, teraz sme hrali takéto mystery záležitosti. Teraz by som dal nejaké, možno takéto vynutovačky, čo to vieš? No, že ako to bude strujač. Dynamity,
Mám v ruke dynamo. Ty si v zápase budú vybuchovačky, Marci, ty kokot. Ver, tak teším sa na to. Budú zabíjačku, budeš tam? Chcel by som určite spozrieť Kambič. Akože pokiaľ tam bude koncert, tak pôjdem pozrieť. Najhoršie, keď je koncert, vieš, aj keď sú rodinné oslavy takto, čo tam mala svegra krstiny a je to niekedy komplikované. Ale nie chodí k Mirkovi Cingelovi a Mirko Cingel, ja som k nemu tiež chodil trénovať a Mirko Cingel je kapacita. Vieš, to je tréner, to je kapacita, takže dám. A Mirko Cingel proste z teba spraví kokot dojdeš jak hovno a proste spraví z teba, rozumieš? Proste brúsi diamant, vieš, tak? Brúsi kameň, takže tam je škola Mira Cingela, kámo. Mirko, ja som chodieval ešte predtým, jak som chodieval vôbec na ligy a predtým, jak som mal nejaké profi zápasy. OK. Shoutout Miro Cingel, boxer na ženy. Takže aj ty si u neho trénoval, hej? U Mira, ja som chodieval na sparingy pravidelne k Mirkovi a u Mirka ja som k nemu chodil a ja som ešte bracho, ja som peniaze na súkromky a tak, bo mi to dával za polovičnú stretnú cenu. Ja vchôžem Mirko, že ďakujem, že však more, nemám žiadne vôle, že ona, keď bude mať byť lepšie, že nie, on mi hovoril furt Draku, všetko dobré, hlavne, že chodíš makať, trénovať. A tak proste aj ty chápeš, že on mi dal aj, ja neviem, súkromku, ja som nič nemal, tej súkromka stála, ja neviem, 25 €, alebo čo, no zase a Mirko, že nemáte, vrem, koľko máte, no 10 €, no jasné, pochne, že Draku hlavne, že chodíš trénovať, ja sa proste Mirko je super, že sa to dohodnú, to je veľa. Ale 10 €. A dá sa tam niekde... Máme kredit, že divakovom kreditu môžeme hrať, že na najvyššie koľko chceme. Dá sa tam dať, že ja neviem, že 10 000, že na oný, na otec. To som myslel, som vyhosoš. Jebe, máme sa Big Win. Ale neviem, či to je 4 €, alebo 4... Nie, 400 €, kámo. To nie je 400. Je? 400 €? A tu máme akože 100 000 €. Je tam kredit a na volanie kredit to nejde asi, takže... Si ty dal najväčší? Počkaj, ty to keď dáš ešte dajú amer? A keď dáš hore? Proste najväčší bet. No nejde, lebo sme úplne najvyššie. A vlastne ide. Čo je toto? Ide 50 €, takže môžeš dať až 100 € viatač. To je nádhera, takto si zahrať popoludní, ale to Zberáme tam jokery, Braško. jasný. Teraz mi niekto hovorí, nie že teraz, ale je taká otázka, že keď hrám automaty, alebo takto, že na kameru, takže akože zle vychová mládež niekto písal. Ja by som sa podotknúť, aj som mu to vysvetlal, ale že to nepochopil, evidentne. Ja keď robím hudbu, ako robím napríklad, alebo sa pohybujem v prostredí, ja som autentický človek, tak hazard patrí k môjmu životu, jo? Či je to sadzovanie na zápasy, či sú to aj takýto gambling, máš veľa foriem hazardu. Takže je to prirodzená moja súčasť a ja som tiež zastanca toho, že kto chce teda automaty bude hrať, kto nechce ich nebude hrať. Amo to je jedno, každý to bude hrať, či už to budeš reklamovať alebo nie, vieš, to tak proste je. A on to hovoril aj z toho, že počúval ma mladí, alebo vieš, aj zvládajú aj na teba, keď si zápasník, že mladí a že im dávame, že zlú výchovu. Áno, zvládajú aj na mňa, ale ja stále som hovoril, že gamblujte s rozumom a to bolo proste, bo to bolo aj vo videu s Osťom, nie gamblujú s rozumom, lebo proste boli sme tam kokot a proste nevyhrali.